Farby vlasy. Režisér Marian Kurovský zahrnul dej opery do súčasnosti, odohráva sa v múzeu alebo v galérii. Politická rivalita. Daj mi na ruku trochu, stlač. Teraz nepáča. Daj mi na prst. Fuj, to smrdí. Nahý medzi vlkmi. Pondelok večer v európskom kine na jednotke. So Celeste Buckingham. Pani vrtela mi si to... 20 minút. Nechci to, vieš čo? Vyzerám hrôzne. No, teraz je koľko? A čakáme. Jo. Pozrieme sa. Je 19:54. Ideme sa pozrieť, ako sa farbia vlasy. Vidíme sa o 20 minút. Má obrovský výstrih toto. Čo mám robiť za ten čas, čo čakám 20 minút? To sa umie 15 krát a potom tá farba zmizne, takže to zoberiem na prvýkrát, odporúčam. A keď budem dospelá, tak chcem si nafarbiť celé vlasy na červeno. Tak. Uvidíme sa o 20 minút. Vaše. Alebo nie, uvidíme sa o 20 minút. Bra. Takže mám nafarbené vlasy. Ja sa teším, ešte sa na Dry My Life. A ja idem behovať sama, bo chcem sa ukázať samovi. A ešte nechcel, ale on Miška už bol. A chcem ísť práve tam. A že wow, že ich vyprenkujem, že som si rozbila hlavu. Ale nie. Vyprenkujem normálne. Čo zareagujú. Sábko to nevie. Sámko je môj brat, keď dačo. Počkajte, prejdeme cez cestu. Dobre. Počkajte. Už som zlaka, že nemám mobil s ním. Natáčam práve. Počkajte. Tak to asi daj jakú. Ale nefunguje mi brzdný na kolobežke. Musím... Ak by niečo, tak rozbije sa mi mobil, pretože mám ho bez hľada. A na mobil... No ty špagát. Si to miluješ, čo? Hej. A viem, kde hrajú basketbal, takže mne neujde. To vyzerá teda smiešne. Ak by nehrali basketbal, tak zavolám Samovi, že musí niečo zobrať, pretože mamka povedala. Ale on mi povie, že kde je a potom hneď celý zdrhne. Ale... niečo si viadom vymyslíme, nie? Takže ak budem mať veľa šťastia, tak budú tam. Ja sa tak teším, ako mám vlasy. Napíšte mi do komentárov, ak by sa vám to náhodou páčilo. Takže... ja sa vám pre takú redu, čím uvidíte zábery a čaute. Outcast pre ladies. Videla som celé jazyka vírus. Iba taký vydačo. Ale nie. Robím si srandu, ale hej, videla som. Ale nie iba tak, že srandu, že jazyka vírus. Čaute. Sú tu, čaute. Čaute, idem ho ďalší videa a dnešné video no ako vždy vám chcem dodať do toho posledného videa, tu mám na červené vlasy, hej, som si ich zopla iba pre zaujímavosť
ako moja mamka išla s mojim bratom z detecka na stanicu a už to nádherným chlapíkom ostal doma. A im sa tak stalo, že sa vlak im proste nejako, bola tam nejaká nehoda, tak oni ostali pri jednej mamkinej kamoške, tak som zavolala Ockovi, keď ich pôjde vypnúť, už je 8 hodín, už možno 4 hodiny sa ma doma opäť. Tak som zavolala, či mi môže ísť domov, pretože 7 hodín sa má byť doma, to nie je nič pre mňa. Takže zavolala som mu a tak za pohodku príde po mňa a potom pôjdeme z Jehlavka. Sa veľmi teším, pôjdeme do Mníchova, áno. Takže asi tak uvidíme sa potom, čo ja som strašne unavená. Oj bože, asi tak, no. Poďte. Môj ocko mi práve zavolal, že už sa máme chystať a ako bohužiaľ nemôžem to vám nafilmovať, pretože mám vybitý mobil, kameru, všetko mám vybité, proste som to teraz zistila a 5 hodín už som sama doma, Pane Bože, už som kompletne, neviem ako to tí môžu niečo robiť, keď sú celý život sami doma, to by som nezmakla. Toto 5 hodín je už úplne veľa. Takže musím ísť na vecko, idem sa prezliecť, pretože tak tam ísť nemôžem. Takže toto je všetko z tohto videa, možno sa vám potom ozvem, ja som bola, že unavená, ale chcem ísť tiež, pretože ak by som nešla, tak by som musela čakať 8 alebo 10 hodín. No, by som musela čakať ešte 3-4 hodiny. Alebo 5, takže toto je ešte to, musím sa tak točiť, pretože mi treba na vecko a takže toto je všetko z tohto videa. Možno sa vám potom ozvem a čaute. Takže možno sa vám potom ozvem a bože, som tak, bože. To je nič pre mňa tak dlho byť sama doma, ale čaute. Ozvem sa vám potom.